Dnes najkúpený televízor aj s konzolou. Niekoľko hodín som inštaloval na stenu TCL. Návod nie miniatúrny, ale našiel som na stránke návod. A ako za chvíľku vidíte, nový televízor sa jedine zapne a nedostane sa vôbec do základného menu. Toto je ešte krabica z neho. Všetky veci tu. Tunak je. A to je bol darček synovi k včerajším meninám. Prázdna obrazovka. Pneme. Tapneme. Aj základné menu tu nechám, že? Nič. Mačkám základné menu. Nič. Nič. Vôbec nič nereaguje. To znamená, celé to odmontovať. Bude treba zase. Aj keď zadu akože svieti. Ale nič. Vôbec nič nereaguje. Super. Keby to bolo také ľahké, len to dať do krabice, ale nie, treba to celé odšrobovať. Takže tieto televízory odporúčam nekupovať. TCL. Aj keď to bolo iba akože detský, ako pre dieťa to myslím, kúpené, aby mal vlastný televízor. Hlavne išlo o to, aby mal tam pre vlastné počúvanie sluchátkové.